Ja som sa opýtal, že aké úlohy má pán tréner Galán, alebo asistent, alebo neviem, a ako začala vaša spolupráca, alebo... Tak už bolo od začiatku deklarované, že pán Galán prišiel do klubu v pozícii poradcu, čiže využívam ho na dennej báze ohľadom tých detailov v herných situáciách alebo ako pracovať s mužstvom, čiže v tomto je mi veľmi nápomocný, čiže jeho úloha je taký poradca pre mňa, pre klub a pre hráčov. No už aj v minulosti si pamätáme, že by sme to mohli tak zľahčene nazvať, že záchranárske práce tu robil, tak je to aj teraz taká tá jeho hlavná úloha? Ako som povedal, je teraz na pozícii poradcu klubu, takže a toto je úloha momentálne. Chcem sa opýtať, prišli ku vám noví hráči, že čo na nich hovoríte, už aj sú nejaké prvé výsledky alebo... Tak v priebehu teraz prípravy sa pripojil Filip Bajanovič ešte s nami krátko, čiže je ešte stále v nejakom adaptačnom procese a sledujeme na tréningu a zatiaľ sa javí veľmi dobre. Aké budú ich úlohy? Kvôli čomu vlastne prišli? Tak aby nám pomohli vystúžiť jednotlivé formácie, aby sme boli viac konkurencieschopní, aby sme to dokázali ukázať aj v zápase. Je pre vás takou vízou tá horná časť tabulky? Tak pokiaľ je šanca, určite budeme o ňu bojovať, ale aj nech to vyznie ako klišie, ale my sa teraz pripravujeme na najbližší zápas, ktorý potrebujeme zvládnuť. Keď sme si tak vo všeobecnosti povedali, koľko máte chlapov v kabíne, aká je atmosféra, keby ste zhodnotili prípravu? Tak čo si myslí? Ja si myslím, že ohľadom prípravy, že to prebehlo všetko, ako sme si naplánovali. Odohrali sme veľmi dobré zápasy, ale dostali sme aj za ucho posledný zápas prípravný, čiže je to pre nás také memento, ale ja si myslím, že máme na čo stávať a že tí chalani budú pripravení a budú sa byť za svoju šancu. Koľko máte hráčov k dispozícii? Tak teraz momentálne trénuje 24 hráčov, máme tam aj nejaké prípady, čiže je to zo dňa na deň sa to mení, ale pracujeme so skupinou hráčov na úrovni nejakých 24-25. Ja pán Hanec, vy ste spomenuli tie posledné prípravné zápasy. Tam to bolo viac menej koncipované tak, že to ten prvý zápas hralo, nazvime to tak, že Bčko, ktoré zvíťazilo, a Ačko potom ten svoj zápas prehralo. Zmenili tieto dva zápasy nejak váš pohľad na to, že ako by mohla vyzerať základná zostava teraz proti Pohroniu? Nemôžem povedať, že úplne zmenili, lebo celú prípravu pracujeme s tým, že každý hráč, ktorý sa ukáže v dobrom svetle, má šancu sa dostať do základnej zostavy. To možno bude platiť aj teraz pred prvým zápasom, čiže chalani, ktorí odvedli dobrý výkon v prvom zápase, je úplne reálne, že sa objavia aj v základnej zostave. Ako vnímate Pohronie, kde prišli fakt, že obrovské zmeny, mužstvo, ktoré musí bojovať, je na poslednom mieste, každý bod už, v podstate už teraz sa pre ňo začína, tá spodná šestka, nazvime to tak. Tak my sme tiež v takej situácii, že potrebujeme tie zápasy zvládať a Pohronie, húževnatý súper, určite vieme, že absolútne nehrozí, aby sme ich podcenili, to sa nesmie stať, ale my musíme veriť svojim vlastným schopnostiam a keď my sa budeme sústrediť na seba a podáme ten náš výkon, ktorý sme schopní podať, tak verím, že môžeme byť úspešní. Nakoľko si myslíte, že ten prvý zápas môže byť smerodatný, povedzme možno aj pre celú jar? Či to môže mužstvo nakopnúť, alebo v prípade neúspechu naopak? Ako hovoríte, je to pre nás kľúčový zápas, ale zase nesmieme úplne podľahnúť tomu, že keď sa niečo nepodarí, že je koniec, tak to my nerozmýšľame, samozrejme chceme ísť do toho s tým, že aby sme ten zápas vládli, tak sa na to budeme aj pripravovať, ale nemyslíme na to, že čo keď sa niečo nepodarí, chceme ísť do toho pozitívne, aby sme boli dobre naladení. No, váš taký nejaký vnútorný dojem pred začiatkom jarnej časti z toho, ako je mužstvo pripravené a skrátka. Ako som spomínal, mne sa veľmi páčilo, ako chalani pracovali počas zimnej prípravy, ako odohrali aj ťažké zápasy na vysokej úrovni, čiže ja mám z toho dobrý pocit a verím, že to chalani potvrdia v sobotu. Ešte som sa opýtal, zdravotne je niekto zranený, alebo korona, alebo nejaké, v akom stave je? Čo sa týka? Tak je to na takej báze, že denne nám možno vyskočí jeden, dvaja, potom sa ďalší vrátia zase do procesu, čiže máme tam nejaké prípady, ale verím, že čo skoro budú s nami opäť. Stáva sa, že je tá post-covidová situácia, že dlhšie trvá, kým sa vyrieši. Je to aj váš prípad? Môžem si mysleť?
Tak čo som mal možnosť vidieť, chlapci, ktorí boli v karanténe, pretože mali COVID a vrátili sa do procesu, tak nejaký čas samozrejme zase trvá, kým sa adaptujú, ale celkom to dobre zvládli. Spomeniem za všetkých Filipa Azanga, ktorý tiež bol v karanténe, ale vrátil sa a dokázal sa dostať na tú úroveň, ktorú dneska má. Verím, že nám pomôže. Ja sa spýtam, na brankársky post teda získali Diana Ilieva, ale on mal na konci roka zdravotné problémy, že ako to s ním vyzerá? Tak podľa mojich informácií by sa už mal zajtra pripojiť na tréning, čiže to je všetko, čo momentálne viem o tom. A celkovo, čo sa týka toho posilnenia kádra, vy ste tých hráčov vlastne dotiahli celkovo až na konci toho prestupového obdobia, zimného prípravného obdobia, tak ako si ty možno spokojný s tým, že až na konci prípravy ti vlastne prišli noví hráči? Tak moja úloha nie je sa starať do tohto, ja som tu od toho, aby som trénoval a proste tí chalani, ktorí prišli aj na záver, tak budeme robiť všetko preto, aby sa čo najrychlejšie adaptovali, aby nám mohli čo najskôr pomôcť. Čiže ja by som v tomto nevidel problém, lebo aj chalani, ktorí v podstate hrávali na tých postoch, tak ukázali, že majú potenciál a že môžu kľudne hrať v základnej zostave. Pre teba to bola vlastne prvá takáto príprava, kde si mužstvo viedol ako hlavný tréner, tak aké to bolo, aká zmena oproti tým predošlým? Tak zmena bola v tom, že naozaj to bolo prvé prípravné obdobie, s ktorým som nemal skúsenosti naposledy v mládeži, čiže v tomto to bolo niečo nové, ale ja som sa snažil aj komunikovať aj s trénermi, ako tú prípravu poňať, aby tí chalani boli naozaj dobre nachystaní, pripravení, čiže v tomto mi pomohol aj tréner Galád, aj som sa pýtal kolegov, čiže v tom si myslím, že sme to celkom dobre zvládli.